Takže čaute ľudia môjho nového videa z Brawl Stars. A dneska to bude špeciálne tým, že nemôžem strieľať loptou v Brawl Balle. No nevadí, môžeme ísť na to. Ak môžete vidieť, už hrám Brawl Ball, zatiaľ som sa tej lopty nedotkol, ani nechcem. A keď sa jej dotknem, tak sa jej proste dotknem. Nič sa nestane. Kámo, chudák ten môj tým, čo si musí o mne pomyslieť. Ten týpek už je na mňa nasratý. No, trošku hej, no. Vyzerá to tak. Dobre, ide na nás Emskák a Cordelis, to sú docela OP brawlery. Nie, kámo, nie. Ty kokos, ten Colt to zachránil, kámo. Colt, dúfam da gól, je to tam. Skoro to nedal, kámo, Našťastie hrám s mojím kamošom Derix Prime, čo o tom vie a pomáha mi v tomto puši. Prihraj, on nemôže prihrať Dorit. Kámo, a ten Colt taký, že prosky, čo to robí? Dobre, teraz poďme na tú M-sku, dám si Učko, dobre. Aha, kaput, no. Shelly ma dostala, no doprd. Dobre, idem tam hore, mohli by dať gól? Dajú? Nie, gól je tam, takže je tam M-ska, Shelly. Dobre, dáme nejako dole, dám ho dole, dobre. Mŕtva. Kámo, ten gól sa dal, dobre, ale ja nemôžem nič robiť s tým. Ja nemôžem nič s tým robiť. Dobre, prišiel môj kamoš, zachráni to, dobre, aj prišiel aj Colt, a Colt by to musel zachrániť, nie? Ako vždycky. Poď, Colt, dáš to, nie, dobre, počkej, zabijem tú M-sku, nezabijem. Ja si myslím, že sme to mohli dať do konca času. Posledných 15 sekúnd, dúfam, či to dáme. Kamo, ten Colt je iné bomby, akože nad tým, že som tu ja, urobím úplne hovno, ide Colt úplne bomby. Za 2 sekundy, je to tam, ty kokos, pozerám moje staty, aké mám. Dobre, 4-1, kámo, statli za to, že som nemohol chytiť loptu a nič poradne robiť celkom v pohode. Ideme na ďalšiu hru. Musím vyhrať 3 hry, dokedy tie 3 hry nevyhrám po sebe, musím stále natáčať a hrať. Dobre, ten Edgar by mohol prihrať môjmu kamošovi. Kamo, to Damian mohol prihrať, bože, tí Edgarovia. Hlavne mne neprihrávaš, zatiaľ som nechytil loptu a nechcem. Dáš to? Yes, kámo, dal to pekne, dobre. Dobre, Derek, zabij ho, dobre, v pohode. Máme to. Ježišmária, mohlo sa gól, ale nemôžem sa hýbať lopty. Dobre, mohol by mi to dať týmto šancou, že by nejako. Dobre, zabijeme. Poď, dáš to? Yes, je tam druhá výhra. Kámo, 5 kg a 1 smrť, to je mega dobré. Už len jedna výhra, konečne táto challenge bude u konca. Dobre, s nami je Mortis, ten mohol byť dobrý. Kámo, ten Mortis je dobrý, dal double kill. Kámo, to je free win, nie? Kámo, dáš to, ten Mortis, kámo, čo je robiť? Je trickshot, jasné. Prečo nie, že? Uvidíme, či ten Mortis bude aj tento kol tak dobrý. Vyzerá to tak, že áno. Alebo, nie, dobre? Kámo. Nemôžem dať gól. Tak daj, rýchlo. Yes! Konečne táto challenge je u konca. Aké máme staty, ukáž? 1-0, celkom v pohode. Takže keď sa vám toto video páči, je to tam! Diamond! Ešte raz sa vidíme zajtra. Takže čau. Je to tam! Diamond!